Čaute, čaute, vítajte pri Diane Rodriguez podcaste o silných ženách a dnes tu mám ďalšiu hostku, Yvette Pavlis a budeme sa baviť o zase radách, skúsenostiach a informáciách, ktoré viete aplikovať do bežného života a dneska to bude aj o vzťahoch, bude to aj o vzťahoch s rodičmi, aj o vzťahoch medzi rodičmi a deťmi a ideme sa zamerať hlavne na emócie, pretože my sme zistili, že bol taký prieskum, a 1 z 10 ľudí na svete nevie komunikovať svoje emócie. Už som spovedala, že aj viac. No, môže to kľudne byť. Dneska sa o tom pobavíme, takže ideme sa rozprávať o téme, ktorú poznáme všetci. O komunikácii a emóciách, o tom, prečo ich máme problém niekedy vyjadriť. Lebo my túto tému asi poznáme, ale kedy sme sa nad ňou možno, že zamýšľali. A ty sa venuješ samozrejme aj výchove, venuješ sa deťom a ich rodičom, takže o tomto všetkom sa porozprávame. Tak vítaj u nás. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie, že tu môžem byť práve s tebou. Teším sa. No a teraz tu mám niečo o tebe, tak poďme si to tak zhrnúť. Yvette Pavlis, zakladateľka a výkonná riaditeľka občianskeho združenia Rodič ľavou zadnou, ktoré prináša nový zážitkový pohľad na výchovu. Je vzdelaním právnička a pedagogička, no v praxi ju poznáte hlavne ako certifikovanú lektorku, ktorá poskytuje poradenstvo vo výchovných oblastiach a riešení napríklad aj šikany dieťaťa. Ideme teraz povedať aj zrovna hneď tu, lebo je to aktuálne, o tvojej konferencii, ktorá bude najbližšie. Chcem to hneď na začiatku povedať, aby všetci vedeli. Tak kedy bude tá konferencia? Konferencia bude 18. októbra na Základnej škole Černyševského v Bratislave. A tento rok je téma odolnosť, ktorá súvisí aj s emóciami, aj s tou šikanou, ktorú si spomínala. A dala som taký podtitul, prečo ja, prečo práve ja, pretože si myslím, že každý z nás si niekedy túto otázku položil. Dobre, tak nám niečo prezradíš aj viac o tých témach dneska tuto v tom rozhovore? Áno, určite. Dobre, tak poďme sa na to pozrieť a ja zo svojho života tak poviem o tých emóciách, že ja to vždy tak trošku na seba pretavujem, ja som taká vzorka akože národa. Okay. Ja nemám problém s komunikáciou mojich emócií, lebo som veľmi extrovert, avšak viem, že veľa ľudí s tým problém má. Myslím si, že u mňa je to trošku aj iné tým, že môj tatino je latino a u nás doma trošku tie emócie proste vždy boli nejako ako tak, nie že akceptovateľnejšie, ale vieš čo myslím? Taká živšia proste. Temperament, áno, ten ale temperament. Ja ti poviem opak, ja som Rómka a u nás to nebolo tak. Takže není to. Ty som bola taká, že si citlivka a preháňaš, takže je to asi úplne taký rozdiel, že asi to nie je iba tým temperamentom, ale To výchovou? Výchovou určite, ale samotnou vzorkou v tej rodine. A že každá rodina je iná, že nezáleží na to, v akej etnickej skupine sme, ale taký ten základ nám dávajú tí rodičia. A tým pádom tie emócie sú viac vrodené alebo viac naučené, vychované? 70 až 90% sú prebraté od rodičov. To znamená, deti sa učia príkladom, pozorovaním. Čiže to, ako rodičia sa rozprávajú o emóciách, či ich vyjadrujú, či ich maskujú, či ich potláčajú, či ich bagatelizujú, či si často v detstve počula nepláč alebo v pohode plač, tak to určuje to, aký model toho správania budú mať potom tie deti. A ja musím za seba povedať, a mám byť autentická, že ja som emotívna, som tiež extrovert, ale bola som vychovaná v rodine, kde muži neplačú, kde si silná, hej, tá odolnosť navonok. A potom úplne na konci, nedávno som stratila otca a na smrteľnej posteli sa bál plakať. A videla som ho prvýkrát plakať. Ja si hovorím, že je to v poriadku, že plač, že je to úplne prirodzená vec plakať. A prečo nás takto nejak spoločnosť celá? To není podľa mňa len, že rodičia sú na vine, to je celkovo nie, že ako aj sme kultúre a tak ďalej, že prečo napríklad presne tento pláč, akože aby sme nevyzerali slabí? Presne, ukážať slabosť, ukážať emócie, ukážať strach, veď aj rodičia sa boja. Nedávno som sa pýtala na školení, bol to taký podporný tím a bol tam 70-ročný psychológ, fakt vážený pán
A som sa ho pýtala, či má z niečoho strach. Samozrejme, že má. Každý človek má z niečoho strach, len sa o tom nehovorí. A často sa nad tým zamýšľam, že tí influenceri alebo ten online svet nám ukazuje tie pozitívne príklady, hej, unboxing, pozitívna emócia. Ty keď tie kabelky posielaš, to sú všetko pozitívne emócie väčšinou. A potom, keď dá niekto negatívnu, alebo že plače, tak je zase osočovaný, že plačko, alebo chce čísla a tak ďalej. Takže čo vlastne chceme vidieť? Čo je tá autenticita? Nebať sa, plakať, priznať a povedať, lebo aj to vyjadrovanie emócií sa dá naučiť. Dá sa to naučiť. Aj tá reakcia sa dá naučiť. Ja ako vedomý rodič musím povedať, že som sa ocitla v takej ťažkej situácii, kde sa mi dieťa k niečomu priznalo a reagovala som ukážkovo. Ale to nebolo autentické, pretože to autenticita moja by bola, že by som rozplakala sa, alebo by som bola ticho, ale ja som reagovala úplne ukážkovo. Áno, som tu pre teba, spolu to vyriešime. A to dieťa mi to neuverilo. Mami, skús teraz normálne. Hej, opusti sa a skús normálne. Takže myslím si, že nie sme úplne autentickí, bojíme sa byť autentickí. A prečo? Lebo by sme možno neboli príjmaní. Veď toto, že ono je to možno taká, akože dosť aj kultúrna vec, neviem, som čítala raz, že myslím, že v Japonsku to tak majú, že oni nemôžu napríklad, že vôbec plakať. Neviem, či to bolo Japonsko, ale takáto nejaká kultúra v Ázii, že tam je to vlastne, že absolútne neakceptovateľné, lebo že tým druhým ľuďom vnúcuješ kvázi svoje emócie. A aj také niečo, akože cca aj tuto v tejto spoločnosti, že prečo presne, že my sa hambíme plakať, že napríklad ja pozerám film s mojim manželom, je mi to najbližší človek na svete a presne, ak už mi idú tie slzy, tak rýchlo sa to tak utieram, asi aby nevidel. Ako teraz úplne automaticky, teraz ma to tak napadlo, že podľa mňa to tak robíme všetci, že prečo proste? Lebo také tie metafory, hej, muži neplačú, alebo ženy sú citlivky, proste to sa nám podľa mňa vrie nejako tak do pamäte. A zase, ak to obratím na seba, že teraz v tom smútku, aký prežívame, tak vnímame, že v tej najbližšej rodine každý z nás ho prežíva inak. A je to úplne v poriadku. A častokrát my hodnotíme. Naša myseľ automaticky vyhodnocuje a hodnotí, čo by sme mali, čo by sme nemali, čo by sme mali cítiť, čo by sme nemali cítiť. Bagatelizujeme a keby sme sa oslobodili možno od toho, proste emócie nie sú dobré alebo zlé, proste sú tu a je dôležité im dať nejaký priestor, lebo ja si myslím, že som o tom presvedčená a sú o tom už aj výskumy, že zadržiavanie emócií, keď ich nevyjadríš, tak sa ti proste niekde na tele uloží. A každá choroba má niekde zabrzdenú emóciu a dá sa aj vyliečiť, ak zistíme, čo sa tam stalo a kde sa to uložilo v tom našom tele. Som bola na takej terapii v Španielsku. Vôbec ma tá žena nepoznala. Ja som veľmi ťažko chodila. Ja som odchádzala, 2 dní som tam bola. Postlačala mi body brutálne bolestivé. Proste zaseknuté emócie, ktoré som si nedovolila dať von. Lebo častokrát my potlačame. Ja som si veľakrát povedala, že nechcem cítiť. Že to tak strašne bolí, že nechcem cítiť. No, že keby necítime dobré, necítime ani zlé. A je nejaká taká, ja neviem, nejaká poučka psychologická alebo nejaký návod, že čo je to správne, že akými sme mali byť. Asi zase tiež by sme nemohli byť takí, že keby každý jeden z nás, hej, berme si nejakú takú realitu, že každý jeden všetko, čo cíti, by ukazovať. Tiež by to asi nebolo úplne akceptovateľné spoločnosti. Vieš, že úplne... Áno, ale máme tu reguláciu emócií. Čo by bolo taký stred, akože taký? Poznať sa. Viem, čo je ten môj štarter, čo má nahnevať, čo má urobiť šťastnou, čo naopak má zosmutní. A vedieť sa zregulovať. To znamená, ja viem, čo cítim, priznám si to v tej hlave, pretože my máme, náš mozog funguje, emócia je automatická reakcia. Ty najskôr cítiš v tele niečo, to je v limbickom systéme, čiže automatická reakcia a potom z toho vzniká pocit, ktorý trvá dlhšie. A ako náhle ja ten pocit pomenujem a dám tomu menovku, z toho limbického systému, z tej automatiky sa dostávam do toho racionálneho mozgu. A potom s tým viem ďalej pracovať. A to je terapia, to je terapeutické. Preto pomenovanie emócií je liečivé a pomáha. Čiže ak to viem, čo cítim a viem, prečo to cítim, dokážem s tým pracovať. A to neznamená, že ja potrebujem vybuchnúť v tej chvíli, že príde moje dieťa a teraz ma nahnevá a teraz ja začnem kričať alebo tam trieskať niečím. Ja môžem povedať, že už viem, že ma to vytočí, už viem, že ja potrebujem mať poriadok, viem, že ma toto rozčúli. Čiže predpovedám, očakávam, prídem do tej izby, 5 sekúnd, nádych, výdych.
Teraz by som urobila niečo, čo by sa mi nepáčilo. Som veľmi nahnevaná. Prídem o chvíľku. A teraz ja poznám seba, tak idem, pustím si hudbu, idem do kúpeľne, predýcham, idem si niečo prečítať, ukludním sa, lebo koľkokrát si povieme, že reagovala by som inak. Veľakrát. A teraz moja otázka je, lebo ja som tak spravila asi prevčerom, že toto presne tieto slová neprišli, že iba sebe by som to povedala, som to aj tomu môjmu malému oznámila. Áno, jasné. Že akože môžeme to aj oznámiť tomu okoliu, hej? Vzor. Áno. Lebo ja som presne akože zažili sme všetci, každí rodičia, výbuchy a neviem čo. Zistila som samozrejme, že to nefunguje ani pre mňa, ani pre neho. Proste potom človek je z toho nešťastný, nie, všetci si poplačeme a tak ďalej. A ja presne som takto prišla a hovorím, že Davidko, som strašne moc nahnevaná, nechcem, aby to dopadlo horšie, nechcem tu kričať, prosím ťa, urob si to, odchádzam, lebo budem proste zlá. A to je super. Takto to bolo. Áno, a ty si vzorom, to znamená, nekričíš po ňom, nebiješ ho, to dieťa to nebude dávať ďalej, pomenovala si to presne, tak je to OK. No a potom tu máme takú vetu, ktorá sa nejako ukorenila v slovenských domácnostiach, že neplač, lebo ti dám dôvod plakať. Áno, lebo ti dám dôvod, alebo napočítam čo do 3. Čo by si na toto povedala? Alebo napočítam do 3. To je presne to, čo to vytvára to, že my zadržiavame tie emócie. A že sa ich bojíme vlastne vyjadriť. Ale reálne táto veta, keď si tu tak akože zoberieš, že nepláč, lebo ti dám dôvod plakať, že vlastne ja ako rodič mu hovorím, že urobím ti niečo, čo tebe natoľko bolieť, že budeš plakať. Že akože, ale stále sa to deje. Ale to uvedomenie, a podľa mňa my to niekedy možno aj povieme, hej, že ako, a nemyslíš ani za tým to vlastne, čo to znamená, ale vo výsledku, keď to tak rozoberiem, je to dosť zlá veta. Dosť. Ale myslím si, že si ju pamätá každý z detstva a ja si ju pamätám. No a čo môže urobiť dospelý človek, ktorý sám nikdy nebol vedený k otvorenosti, aby to začal meniť? Nie len voči možno svojim deťom, ale aj voči svojim rodičom napríklad. Zaoberať sa tým, vedieť, čo cítim, prečo to cítim a čo potrebujem. Lebo ja aj voči rodičom, tiež som bola vychovaná inak, ako ja vychovávam teraz svoju dcéru. A najskôr som si myslela, že to sa nepodarí zmeniť, ale dokáže sa to zmeniť. Dokážu sa aj tí rodičia, keď my budeme tým príkladom naozaj tým nehodnotiacím a začneme od seba. Lebo každý, keď aj príde do poradenstva, on, učiteľka, rodič, dieťa, proste stále je označovaný niekto. A ja vždy tvrdím, skúsme sa zameriať na seba a začneme od seba. Skúsme začať hovoriť o tom, čo cítime a čo potrebujeme. Vieme skutočne, čo potrebujem? Mne napríklad moja mamina povedala v tejto zložitej situácii, že mami, ja ti veľmi rada pomôžem, ale čo potrebuješ? Ja neviem. Takže keď nevie ona, ako to mám vedieť ja a ako my máme vedieť pomôcť. Čiže pomenovať emócie, zaoberať sa tým, akú mám potrebu a čo potrebujem a vyjadriť to a nebáť sa požiadať o pomoc. Aj v tých emóciách. A odolnosť je, že teraz som to mala na viacerých vzdelávačkách a naozaj sa na každom jednom stalo, že povedali, že znakom odolnosti nie je to, že ty požiadaš o pomoc. A práve je to naopak. Znakom odolnosti je, keď viem, za kým môžem ísť a požiadať o pomoc. Či už ako dospelý, alebo ako dieťa. A to, že aj dospelí mi povedia, že to je pre nich znak slabosti, požiadať o pomoc, to je jedno, či kamaráta, rodinu, priateľa, psychológa, tak to je veľká vec, že ak si toto myslia dospelí. A možno teraz celkovo nás niekto počúva a stále nechápe, že o čom sa bavíme, že ako možno niekto na sebe zistí, že má problém s emóciami. Vieš, že možno ešte celú túto myšlienku teraz nepochopil, o čom sa tu my bavíme a on si povie, že však ja som úplne v pohode, si sem tam zaplačem 2-krát do roka a raz za deň sa zasmejem, že som v pohode. Že vieš, že kedy je tá hranica, že jak sa to na tých ľuďoch ukazuje, kedy možno, že nemáš tie emócie v poriadku? No, vtedy, keď je podľa mňa človek frustrovaný, agresívny a možno nerobí pekné veci. A tiež ja tvrdím, že neexistujú zlí ľudia, existujú len nesprávne stratégie na naplnenie svojich potrieb. To znamená, niečo im chýba, to je jedno, či je to zlodej, či je to teda ten agresor, to je jedno, či je to šikana, alebo proste pri dospelých. Ale ak ja potrebujem niekoho pozornosť, a teraz si zoberme vzťahy, lebo si hovorila, že bude to aj o vzťahu, tak povedzme si nejaký vzťah. Teraz ten človek ma odmieta a nechce a ja mám potrebu, aby ma ten človek prijímal a potrebujem jeho pozornosť. No tak začnem robiť zle.
Čiže ja si len naplňam tú svoju potrebu, ale volím nesprávnu stratégiu. Správna stratégia by bola možno mu na rovinu zavolať, pomenovať to, čo cítim. Cítim k tebe náklonnosť, cítim lásku a tak ďalej. Alebo zvolím zlú stratégiu a začnem ti posielať hejtujúce komenty, lebo chcem tvoju pozornosť. To už je jedno, či negatívnu alebo pozitívnu. Takže možno by sme to mohli tak zhrnúť, že to, že niekto nemá v poriadku nejaké svoje emócie, že nemá ich vysporiadané alebo nevie s nimi pracovať, môže znamenať to, že je celkovo, že jeho život je taký, že je nespokojný ten človek? Myslím si, že áno, že to môže byť aj frustrácia. Človek, ktorý má naplnené potreby, nepotrebuje ubližovať aj niekomu inému. Dosť často aj v práci sa to stáva a v korporátoch, že niekto si potrebuje dokazovať takú tú moc a potrebuje výkon. Možno je odpojený od seba, možno nevie, čo potrebuje, možno nevie, čo cíti. A naozaj sa to stáva veľmi, veľmi často. Aj v mojom blízkom okolí som mala takých mužov a ako náhle sme sa začali baviť o pocitoch a emóciách, tak to sú blbosti, to vôbec. Hej. Odmietava. Áno, ale akože veľa mužov toto má, asi je to nejaká výchovná vec, neviem, že my ženy sme také otvorenejšie týmto debatám o emóciách a pre mužov je to debata, že o ničom, že poďme sa baviť o, ja neviem. Oni možno ani netučia, o čom sa bavíme. Áno, vôbec akože nechápu. Áno, každý proste máme to vnímanie úplne inde. Ale toto, čo si tu teraz ty hovorila, akože to jedno z tých vied bola podľa mňa definícia hejterov, ľudí na sociálnych sieťach. Aj to je taká jedna téma, hej, že nemusia byť len šikanované deti, ale môžu byť šikanovaní dospelí ľudia inými dospelými ľuďmi. Presne tak. Či v robote, či na sociálnej sieti, či ja neviem kde, v akých kolektívoch sa to robí. Aj v blízkych vzťahoch. Riešiš aj toto? Deje sa to? Budeme to mať aj na konferencii. No povedz nám. Budeme tam mať aj šikana medzi rodičmi, medzi rozvedenými alebo rozvedenými rodičmi, kedy terčom nie je ani zameranie sa na dieťa, ale cieľom je ublížiť tomu druhému rodičovi. A samozrejme je to veľakrát cez to dieťa, veľakrát to školy riešia, aj advokáti to riešia, čiže budeme mať diskusiu, kde bude priamo aj advokátka a bude teda o tomto hovoriť. Veľa takých prípadov je. A potom druhý sú také, že patchworkové rodiny, to znamená, že sú to rozjedení, každý má svoje deti a vytvoria novú rodinu. Také pekné povedané, že patchworkové rodiny. Áno. A vlastne tam sa to tiež môže diať buď medzi tou nevlastnou mamou a deťmi, hej, alebo medzi tou kvázi macochou a tou biologickou mamou, takže budeme hovoriť aj o tomto. A títo ľudia, ktorí hejtia, šikanujú, nazvime to akokoľvek, oni akože, lebo co sa s nimi stretávaš v tvojej pracovnej činnosti, oni o tom vedia? Že šikanujú a robia zle, alebo pre nich to je, že normálne rozprávam, žijem? Oni povedia, že to je vyjadrenie ich názoru. Často sa stretávam s tým, že to je vyjadrenie ich názoru a je to v poriadku, ale na mojej stránke a na mojej stene, takisto na tvojej, je to naša obývačka, je to náš priestor a my si určujeme, koho si tam pustíme a do akej miery ich tam necháme a koľko ich tam necháme. Veľakrát poďakujem za názor, niekedy veľakrát sa mi aj stalo, že to skončilo aj pozitívne a veľakrát sa stalo, že som aj zablokovala alebo odišli a v pohode. Ja hovorím si, že nemusíme byť pre každého. No, určite nie. A ty čo by si radila teda dospelým ľuďom, ktorí čelia nejakémuto takémuto správaniu, že ako sa s tým vysporiadať, lebo veľa sa ma to fakt pýta báb, že máš tam proste veľké dosahy, ľudia ti tam proste aj píšu zle, aj stretávaš sa s hejtom a tak ďalej, že ako to zvládaš. Čo by si radila? No ja ťa obdivujem, keď si išla s tým videom v tých plavkách. Ja som si to niekoľkokrát pozrela, že klobúk dole za úplne, že odvahu, autenticitu, že je fakt. Ale vieš, čo na tom akože najlepšie vo výsledku, že vlastne čo ukazovala som len celulitidu, ktorú máme 99% ľudí z nás a vlastne toto už je dneska akože odvaha. Vieš len ukázať proste to, čo je našou prirodzenou súčasťou. Áno, a pritom, keď ideš na kúpalisko, tak to všetci vidia. Áno, tak to všetci akože vidia. Ja nechodím na kúpalisko, ale na sociálne siete sa dávajú iba pozitívne veci. Veď keď neviem, či o tom môžeme tu hovoriť, ale všetko môžeme hovoriť. Keď tá Bianka dala to video s tým Jovinečkom, že proste plakali pri tom rozchode, tak proste oni to rozobrali totálne všade. Mne to neprišlo hrané, ako... Ja som to nevidela. Že rozobrali to, lebo plakali. Akože keď sa usmievaš, keď robíš krásne veci, všetko je v poriadku, ale ako náhle pláčeš, tak proste to nedávaš von. Je to také akože zaujímavé. Ale čo by som odporúčila,
Na jednom školení mi jeden pán učiteľ povedal skvelú vetu a učím ju odvtedy aj učiteľov, aj detí, aj rodičov. Poznať svoju sebahodnotu tým, že aká som, taká som. Pre seba dobrá som. A naozaj, že moja dcera teda bola šikanovaná, ale to, ako si ona teraz verí, ako to ona teraz aplikuje, ako si je vedomá vo svojom veku, kým je, a že sa nebojí povedať napríklad aj to, že je Rómka, čo ja som sa bála celý život, to povedať na plné ústa a je to pár rokov iba, čo to dokážem naozaj aj priznať, tak to je klobúk dole. Že poznať svoju sebahodnotu. Každý z nás je jedinečný, každý z nás je iný a je to takto v poriadku. Nemusíme Ale byť... akože podľa mňa tam je základné takéto uvedomenie, že ja neviem, prečo my sme akože vychovávaní, aby sme chceli byť akože, aby nás všetci mali radi. Aby sme boli akože za všetkými dobré, aby neviem čo, lebo tak svet akože nefunguje. Ja nemyslím si, že ani niekedy evolučne fungoval, ale my to proste v sebe niekde máme, aby nás všetci akože stále chválili a aby dobre bolo, lebo takto svet nefunguje. A napríklad čo sa týka rodičovstva, ja mám také názory, akože ja moc nie som úplne za tieto dnešné výchovy, že dieťa je stred vesmíru a tak ďalej. A ja hovorím, že prečo to dieťa, už keď je malinké, dávame ako keby do umelých takých situácií, že dneska sa tak akože robia, že keď je súťaž, tak všetci vyhrajú. Hej? Alebo všetci sú najkrajšie spievajú. Vieš, čo myslím? Najkrajšie spievajú, všetci najlepšie zabehli. To sa vyhnúť porovnávaniu. Áno, vyhnúť sa porovnávaniu, ale svet vo výsledku taký nebude. Vieš, že ja nechcem byť akože moc tvrdá, ale svet je tvrdý. Že podľa mňa už proste presne aj tieto malé deti, že presne ja napríklad tomu Davidkovi, že OK, tak s týmto napríklad dieťaťom sa nechceš kamarátiť, alebo proste nemáte spoločne nejaké aktivity, alebo niečo, že ty sa nemusíš každému proste zalúbiť a že ja si myslím, že by sme nemali tie deti od malička k tomuto vychovávať, lebo potom naozaj by sme dospelí ľudia, s niekým nevychádzaš v robote, s niekým niekto ťa hejtuje na sociálnej sieti a ty si z toho normálne nevieš to zvládnuť, lebo veď všetci ma mali vždy radi. Takto svet nefunguje. Áno. Dve veci, ktoré ma k tomu napadnú. Prvá, neviem, aká si generácia je ty, ale moja generácia bola vychovávaná pre druhých. Príde návšteva, toto je pre návštevu, nedotýkaj sa toho, hej, toto máš lekárovi, toto si obločíš lekárovi a stále pre druhých. To znamená, aby sme sa zapáčili tým druhým. Čiže odtiaľ to pramení. Bola taká doba. Hej, aby sme nejako vyzerali a čo keď a niekto príde a pozdrav, ako to bude vyzerať a tak ďalej. Dnešná generácia je vychovávaná pre seba. Moja dcera, ona sa ide osprchovať, ona ju nezaujíma, či ja budem mať vodu, ona sa hodinu sprchuje, hej, my sme už kúpili väčší boiler. Ale ona je prichádza pre seba, ona na prvom mieste je ona. Potom si hovorila, že dieťa na piedestáli. Potom sa hovorí v literatúrach, že rodič má byť na prvom mieste, nie? Že najskôr máš uspokojiť seba, tak ako v lietadle, že si nasadíš masku a skôr ty a potom dieťaťu, že ty máš byť tá prvá a potom. Ale ja tvrdím jedno, máme byť v rovnováhe. Rovnako sa správať k sebe, ako svojmu dieťati. Ja 100% súhlasím. Proste teraz som si splnila sen, napríklad, že som tancovala súťaž. Podľa mňa je to oveľa lepšie, ako keby som si plnila ja svoje potreby a svoje sny cez to dieťa a núčila ju. Ona sa rozhodla, že skončí s tancom. Ja chcem zažívať tú atmosféru, hej, naučiť sa, opäť sa zatancovať si. Tak si to plním sama. Nepotrebujem to cez to dieťa projektovať. A tým pádom som jej vzorom v tom, že ja som rovnako dôležitá, ako je ona dôležitá a v každom veku. A teraz, čo sa týka tej prehry a súťaženia. Presne tak. Veľa rodičov robí umelé prostredie, a to začína doma. Človeče, nezlob sa, aby dieťa vyhralo. Vieš, ona potom má nervy a nevie to zvládať. A toto je to... Ona sa má naučiť to zvládať. Presne tak. To je tá zručnosť, ktorú sa má naučiť. Ale má sa ju naučiť doma a v bezpečnom prostredí. A prečo sa toto dneska takto deje? Toto mi vysvetlí, lebo ty stretávaš veľa ľudí. Prečo? Písala som o tom článok tento týždeň alebo cez víkend, že rodičia sa boja detí. Rodičia sa boja. Ježiš, nehovorí, lebo sa urazí, nebude sa so mnou baviť a ona bude mať výbuch. Ako halo? Toto je ten problém. A vieš prečo? Pretože rodičia nevedia dať hranice. Lebo hranice sa dajú dať aj láskavo. A toto je to, čo chýba. Deti majú tú prehru zažiť doma. A majú sa s tým vedieť vysporiadať v bezpečnom prostredí. Majú zvládnuť to, že keď im nejde to Lego postaviť, keď sa im tá väža zrúti, že si tam pri nich a zvládneš to a bude skúšať znovu a znovu. Že keď pôjde na tú súťaž, je dôležitý ten proces a ide si to užiť
A tá spätná väzba je, ako skončí v porovnaní ostatných, ale ona je stále super, môže byť stále super pre seba, ak je ona s tým spokojná. To je iba proste nejaká spätná väzba od niekoho, ktorá môže byť totálne subjektívna. A toto nám potom spôsobujú možno aj tie známky. Hej, že sú tam nejaké kritériá. Preto teraz tá kurikulárna reforma hovorí o inom hodnotení a teda aj o spätnej väzbe a slovnom hodnotení, kde sa môžeme posúvať a hovoriť o tom, v tomto sú plusy, v tomto sú minusy a nejako sa posúvaš sám so sebou, sa porovnávaš. Takže aj ja som za súťaženie, ale nejdem na súťaž preto, aby som hrdina, aby som bola prvá, druhá, tretia, ale idem si to užiť a to, ako dopadnem, či som so sebou spokojná. Napríklad som bola teraz aj prvá, ale myslím si, že som nedala svoj najlepší výkon. Hej, akože vieš čo, ja, keď si sa pýtala, že z akej generácie som, ja neviem, ja som mala také, akože asi také kombinované to detstvo a tú výchovu, možno tým, že mama Slovenka, otec Kubanec, že vieš, že sa tam miešalo ako keby všeličo. Tie určité prvky, ktoré si ty povedala, že áno, pre návštevu a toto, bolo tam nejaké prvky, ale nebolo to takéto typické, vieš, úplne. Ja som mala napríklad aj veľmi takú na tú dobu takú liberálnu výchovu, že ja som v živote nemala, že záracha. Ja som to slovo nepoznala. Ja som to nevedela, že čo to je. Mne keď to až potom povedali akože spolužiaci. U nás bolo proste skôr akože inak riešené, ale nebola som ani bytá napríklad vôbec. V živote som ja proste nedostala ani nič. Že u nás to všetko bolo skôr také, že riešené proste ústne, že si ma sklamala a takéto, akože zase to tiež niekedy nebolo úplne dobre, ale proste, že mala som takú výchovu, si myslím, že takú presne ten stred. Vieš, to, čo si teraz ty pomenovala, a ja napríklad môjho malého tiež takto nejako vychovávam, že páčia sa mi dneska nejaké pokrokové, už také tie moderné rodičovstvo a proste ja tiež aj rešpektujem aj názory môjho malého, aj to, čo chce, že vieš, že proste rešpektujem ho, ale úplne taká tá úplne rešpektujúca výchova, že dieťa je až stred vesmíru, za toto ja nie som. Ale to nie je rešpektujúca výchova. Rešpektujúca výchova, že dieťa rešpektuje teba a ty rešpektuješ jeho, ale stále sú tam hranice. Stále hovorím tým rodičom, najmä teraz je to s tými digitálnymi technológiami, hej, že ale on tam chce stále byť a nechcem byť ten zlý rodič a potom potajme a deti začnú klamať a tak ďalej. Je na nás, aby sme vytvorili bezpečné prostredie, ale s hranicami. Veď ja tiež nedám teraz 15 dcere alkohol, len preto, že to ona bude chcieť. Nie, stále tam dávam tie hranice. A tie hranice, to je jedno, či sú to v digitálnej hre, či je to na telefóne, alebo je to alkohol, alebo droga. My sme dospelí, my to vieme a stále sme tam my, tí sprievodcovia. A rodičia sa to boja. No, on sa mi potom, nebude chcieť a tak ďalej. A na druhej strane, na to potrebujeme ten otvorený vzťah, kde pomenovávame aj tie emócie, kde aj vysvetľujeme prečo, kde hovoríme aj o sebe, aby aj tie deti nám vedeli povedať, vieš, mami, ale ja sa cítim fakt nepríjemne, keď ostatní to majú a ja to nemám. Tak tomu rozumiem. To asi nie je úplne dobré. A môžem rozvinúť tú debatu. Ale častokrát sa stáva, že až keď je ten problém, tak tí rodičia si sadnú s tým dieťaťom a idú to riešiť. To znamená, my potrebujeme ten vzťah budovať, dávať láskavé hranice, komunikovať, aby sa cítili v bezpečí, vypočutí a rešpektovaní. No a toto presne chýba vo veľa rodinách a vo veľa vzťahoch medziľudských, tá komunikácia. Ako toto nejako celé zmeniť? Nejaká je typická rodina, predstavme si nejakú vzorovú rodinu tejto situácie, že možno, že jeden z tých rodičov je komunikatívnejší, ale ten druhý nie. Áno. Dieťa sa vychováva takým štýlom, že jeden možno, že ho nejak vychováva, druhý inak. Vieš, čo myslím? Že ako nejako takéto rodine pomôcť? Že... No ja hovorím, že mať také rituály alebo rodinné rady. Teda nie iba keď je problém. A v jednej štúdii tu na Slovensku bolo tam 10 000 detí, 11, 13 a 15 ročných. Vyšlo, že iba 50% detí sa zdôverí svojim rodičom a vyšlo aj veľmi menšie nejaké číslo, neviem ho presne, že deti nevečerajú, akože nie je to ako rituál, že spoločná večera alebo obed. Takže ja som za rodinné rady alebo rituály. Každý večer, ja teda sa snažím teraz večer nejesť, lebo že chcem schudnúť, lebo som nabrala. Ale sedíme pri tej večeri, dokiaľ naozaj poslední nedovečeria, aj keby, že tam pije len čaj a je tam, máme príležitosť sa porozprávať a urobiť z toho rituál. Keď bola menšia, tak sme mali, že pred spaním, to asi ešte máš aj ty, že keď idete spať, tak vtedy to dieťa sa najviac otvorí a rozpráva, no v 15 už nepôjde spať.
Tak ale sadnúť si a proste porozprávať sa. Prerušujem ťa, nedávam ti pozornosť a hovorím o sebe. Fakt ľudia hovoria, že my si celý život s rodičmi ani tak nehovoríme, že sa ľúbime alebo tak. A treba robiť veci, ktoré nás robia šťastnými. Nás. Nielen tých ľudí okolo. Stále musíš nejako vyzerať. Chceš čo najlepšie zvládať tú rolu. Hej, ja som bola ako malé dieťa stále tú rolu dobrého dievčatka. Nevyhovieme každého a to nie je cieľ. Presne tak. To robia v návale teda nejakých emócií a chcú nám niečo vyjadriť. A tí rodičia to robia preto, lebo to nepoznajú inak. A my sme im dali nástroje, ako to zvládať. Prečo tie deti často nehovoria o tej šikane doma? Ja som mala za minulý rok okolo 70 prípadov šikany, čo sa na mňa obratili rodičia. Šťastný človek, vysporiadaný človek nemá potrebu druhému robiť zle. Presne tak, ale keď im tie nástroje dáme a že ich potom buď využijú alebo nevyužijú, to už je potom na nich. Ale ak ich nepoznajú,